Ahojte, vítam vás u nového videa. Konečne tu máme zase Bohatá rodinka part 2. Je to Bohatá rodinka? Neviem. No a teraz oni poletia na dovolenku. Takže môžeme začať hrať. Takže už hrajme za postavičky. Toto dáme sem, toto sem. No a nie, že máte niečo zlé v tých kufroch. A poďte sa skontrolovať. Dobre, pani, vy ste v poriadku, zoberte si kufor. Dobre, môžu ísť ďalší. Dobre, vy ste v poriadku, môžete ísť sem. Tak, vy ste počkať. Nie, tu je chyba. Niečo tu máš, dievčatko. Tú kačku tu musíš nechať, prepáč. Alebo urobíme výnimku jednu, dobre? Ďakujem, pane. Dobre, vy ste v poriadku a môžete už ísť, mám si povedať kufre, môžete ísť do lietadla. Tak, mami, kedy tam už budeme? Už za chvíľku. Tak kedy už? Za chvíľu. Už buď prosím ťa ticho. Nemôžeš byť chvíľu ticho. Už tam za chvíľu budeme, ale prosím ticho buď. No, počkajte. Zoberieme papať. Tak. Dobrý deň, dáte si niekto papať? Ja si dám. A ja si dám. Dobre, spapajte a ja to potom odnesiem za vás. Dobre, ďakujem. Ďakujeme. Nemáte za čo. Tak, už dobrý deň, ako vám dneska môžem pomôcť? Dobrý deň, chceli by sme sa ubytovať. Jasné, hneď náš zamestnanec tuto v tej červenej uniforme vás dovedie k vašej izbe. Dobre, veľmi vám ďakujeme. Tak poďte, ideme na izbu. No, tak toto je vaša nová izba. Tuto máte kartičku a môžete ísť do tej izby. Dobre, rodina, síce nemáme kufry, ale môžete sa tu nejako rozložiť alebo zložiť, no. A proste zajtra pôjdeme na bazén, takže si robte svoje vecičky, dobre? No, dobre. Dobre, mami. No, dobre. Takže oni sa bohužiaľ pomýlili na hotelovej izbe, takže nie sú tu postele, musíme ísť na druhú izbu. No, dobre. Tak sme tu sa zlatička zložte a zajtra už pôjdeme na bazén, dobre? Dobre, mami. No, tu pôjdeš ty. Ty pôjdeš sem. Počkaj, nie, sem poď. Ospravedlňujem sa. Počkaj, ty pôjdeš sem. No, dobre, maminka. Nie, ja chcem byť pri sestričke. Dobre, ty budeš tu. Ty tu. Mami, si ideme láhnuť. A toto je na toto videjko všetko. Bye!